A je to tu. Po dosť dlhej dobe tu máme hacking. Dnes si ukážeme hacknutie najznámejšieho billboardu v Rotterdame. Obrazovka reklamného billboardu sa nachádza priamo pred stanicou na jednej z kancelárskych budov. Sme trocha sklamaní, pretože sme tu čakali oveľa viac ľudí, keďže sa jedná o centrum. Poďme sa najprv pripojiť, všetko dôkladne nastaviť a vyskúšať a potom spravíme jeden malý experiment. Because this is a black screen. You can actually connect it from here. Okay, that's interesting. If I play this video and I start on the, you now see? Yeah. It's there. And I see VLC player. And if I put to the full screen, look what happens. Now it's a full screen, you know? Did you play a laptop? Look. Yeah, I see it. Yeah, only is the laptop. But it is because of the connection. But yeah, it's still fun. Yeah. Máme trocha problém s konverziou, čo sa týka pomeru strán. Ako môžeme vidieť, billboard beží na 1:1. Môj systém mu odovzdáva 16:9, čo je vlastne širokouhlý rozmer. Keďže som obišiel dekoder a môj zastaralý systém nepodporuje iné škalovania, musím posúvať prehrávač na ľavý horný roh, keďže rozlíšenie obrazovky sa stále začína tam. Nee, ik was natuurlijk ja, ik had het risico. Very hard. Nechajme to zatiaľ takto a poďme sa pozrieť na prvé reakcie ľudí. Nejde volať políciu na hlavu. Ale nie, toto vypni. To vypni. Ale baterka není do pekla. To čo? No to neovláda si panel. Čo si spravila? Si to vypla celé? To vypla. No, nechala si čiernu obrazovku. Poďme na net a pozrime si nejaké video na YouTube, že ako to bude vyzerať. Ako som už spomínal v predošlom videu, kde som na Slovensku v Košiciach hackol billboard, tak aj napriek obrovskej obrazovke majú tieto billboardy veľmi malý pomer pixelov k ploche. Jedná sa totiž iba o opakujúce sa 3 LED diódy zelenej, modrej a červenej farby, ktoré vlastne simulujú pixely tak, ako ich poznáme z našich obrazoviek. Má to ale aj výhodu. Tento systém zobrazovania dokáže kompenzovať denné svetlo a tak je obraz pekne viditeľný aj počas slnečného dňa. Ale aký dobre tam dá GTAčko. Nech si myslia, že hra... A naše video rovno tam vybehlo. Máme tu ešte jedno malé prekvapenie. Poďme spraviť experiment. Skúsime vysielať kameru telefónu v reálnom čase.
Ako budú reagovať ľudia, keď sa zbadajú na billboarde? Yeah. Say hello to. Why not? It's little bit latency, you know. Hello, man. You're on the billboard. Look. It's real life. Are you the one that's streaming it? Yeah. Show me your drive now. Yeah, man. Can I first take a picture of Yeah, make. I wait you here for now. Yeah, I say hello now. Hello? To Rotterdam. How did you for manage to do everybody. this? Yeah, man. We have a little bit time if don't go police for now. Yeah, oh shit, my face on the building now, right? No problem, everybody faces Oh. it's not your problem. Yeah, I saw the title already, but it's but you found the IP address or something from it. No, it's not sick. It's not that Stratil som pripojenie k billboardu. V noci som videl, ako sa jedna spoločnosť snaží získať údaje o prichádzajúcich spojeniach. Tak teda, veľa šťastia. Na budúce sa vidíme niekde na Times Square, čo ja viem, nechaj sa prekvapiť. We are on the billboard. Hey man, we are on the billboard. Look, we must go there. On the billboard. Hey man, we are on the billboard. Look, there. Wait a second.